Ahojte, dneska vám ukážem môj ranč. A je na ňom festival. Juhu! No tak, začneme hneď odtiaľto. Hneď prídem. Tu si ako všade kúpia lístočky. Tu je pokladňa. Tu predávajú tiež aj tu. Lebo toto je nový ranč a toto je taká otváracia slávnosť. A teraz sem príde veľa ľudí. Tak preto. To sú predávači. Tento je z Lega. Tento z Kinderka. Tak tadia to výjdu. Vlastne idú. No tak. Tuto je stajňa. Tu sú tri kone. Jeden tento. Škrytím. Jeden tento čierny. Potom tu máme takéto lipicana z Lipice. A ešte tohoto hnedáka. Tak a tu je box pre žriebetka, aby to tu mali také mekučké. No tak, toto je v stajni. Kde je to? Kde je to kone? Potom tu máme takúto tabuľku, kafe latte, presso káva, cappuccino, Nescafe, čaj, džús, kepi, jahoda, džús, kepi, jablko a tam je takže káva so sebou. Takže tu sú ceny a to už viete. Toto bolo sem nalepené, ale už to nedrží. Tak, toto je obchodík. Tu si môžu kúpiť zmrzlinu, nejaké suvenírky, magnety alebo nejaké fotky, niečo. A toto sú plišákovia, akože plišákovia na predaj. Tu máme ešte takéto mačičku. No a potom toto, počkajte, odlomili sa hodiny, dobre. Tu majú hodiny, ktoré nedržia niekedy, no takto. To je pôvodne veterina, ale teraz som to premenila na obchod. No a tak nejaké jedlo, taký bufetík aj malý, tak. A toto je mydielko na čistenie koní. Ale ja som to vymyslela, že by to mohlo byť také mydlo ako suvenír a na ňom je hlava koňa. Tak také. No dobre, hneď sa stretneme. Tu máme arénu. A potom vám poviem viac vecí, lebo už má nahrávam 3 minúty, takže za chvíľu. Hneď ma budete počuť znovu.